Víš Tianci, čo to je Hitler, čo to je tá tablička. To by som dal do kávy a to sa im rozsype papule a nech zvyšajú. Hajzlo, vývony. Víš, im dali 300 majstichové prezentery, 300 eur. Za čo? A toto koleso pojebané, ja to nie je hodnota, ani piča. 300 eur mi jebli. To sú debili. Kde som bol najebaný. Trnave 300 eur. 200. A ja som mu mal auto do piče. Len také auto. Aj dve do piče. To máš 300 a 200, 2000, pozor, slovenských. Tak to máš okolo 15 000 do piče. No. Dá? A nevím do piče. A tak tú chrapinu vyjebanú. Najebaný kokos som bol. Jak dneska. Vybajte do piče. Kurvi, hnusne. A Jurík ma zachránil. Juríka poznáte, ne, Maťku? Ne. No, My sme z Modránky. ten ma zachránil pred basu. No, som bol som volen, hen, v závore. Klepeta na rukách, bička, ja ma zbili kokota. Za čo? Ja som bol najebaný. A že som napadali, že som jedného udaril. A bičo, táto, nič mi nespravili. Len ma buchol na žalúdek. Hovorím, čo je to spravil? A ja som ho otočil. Neviem, čo tam bišo. A ten druhý trest mi facku. Tých hlava mi lecela a dadu trest. Ty kokotý hnusný špín. On sa vyžívajú na tebe, čo? Keď si najpitý, čo? Lapi, ja už šandarov nechcem ani vidieť. Tak kurvy vyjebané prašivé. Špinavici, pojebaní. Sačí kokoty. Piče, ja som sa bil s nima, kokot má už 2-3 razy, ale už som starý kokot, ale jebem na nich, na vyjebancov. Víš prečo? Lebo furt som mal papíre. A nepredvolaný. Na súd, hento, toto. A počkaj, najviac sa kokocina bola, čo bol najebaný. To vám poviem po Trnave, na družbe. No. Idem ráno, idem do Majcichova. Kurva, na bicykli. Jasná vec, do šenku. Automotor rodil. Tak som išiel, tak som sa najebal trošku. Trošku? Vonem, umelcelky. V víze. Na tej rohu. No. No, idem na rynek. Sem to nám predával takú slivovicu. Už to bolo jasné. No víte, nemal si iný štadión. No. No, tak som si jebol ale 4, ale víš čo, idem domov. Ja som byl veľkej na družbe, vodakej som byl na družbe. Činžáku? No, ja som si jebol šenku, reku, ja ta jebem, ale ja som si nevšimol kokot, odpili, ožrali. Ja som išiel cez prechod a na bicykli. A na očem, A už tam boli zelení. čo by? Šandári. No ja nepostojím, ani bohovi. Ja som prešiel cez tým medzi dva činžáky a tam arda je pani plná piča. Oni utekali za mnou. Ne, ale auto utekali za mnou. Hajzli. A dočahovali ma. On sa aj dočahoval ma. A na to som šraglu. A ja ma dočahoval, tak som im také ošapek. Tak som mu jebol. Potom ja som nemal chútec, potom ma chmatli. Hovorím, prečo ste mi dali po papule? Ja akože naháňaj bezdomovci. Nemáme bezdomovcov. Nemáme bezdomovcov. A ja hovorím, počúvajte, pili ste? Ja som ožralý, ja hovorím. Ja som ožralý. No, čo sa mi vyhovorať?
a hovorí, no, dobre, tak si fúknite. Ja si jednu fúknem, ako som mu jebol, jeo. Aj padol na zem. Ukážte ruku. Reku, na čo mi je ruka, ja mám dve ruky. Ne? Ja mám dve ruky. Hovorí, viete čo? Ja im hovorím, viete čo, tu máte 100 korún, ešte neboli eura. No. Že, a iba že si kúpiť kofolu, vy vjebanci, vjebani, a dajte mi pokoj. Ty kokot, to sa nemá spraviť. To sa nemá spraviť. Už išli, čo? Čo? Korupcia! Podplácaný! Pána Maria. Klepetá takto. Ja som vyhúkoval do piče. Dali mi klepetá na ruky. Počkajte, zakajte raketu. Čo je raketa? Na moje bicyklo. Ohora moc. Som ho zánkol. Jebem Boha vyjebaného. Ty, od 8 hodín ma držali do 6 hodín. Počkaj ma. To nie je všetko. Ale predbežne zadržaný. Do piče. Ja som bol furt v tranze. Ja som bol furt najbaný. Ja som plný vyukoval i buzeranty. A ten kokot mi tam vyprával furt za tým oným, za tým mržama. Ty komu som sa s pelendrekom, ja to zbijem. Do piče ty. Víš čo, došli z Nitry, také civile. Došli takí kokoty. A no poďte. Ja hovorím, ja som smanný. Ja nemôžem. A ja som ešte nežral. A vy ste ožrali. Nadej do piče. Ja mu hovorím. A potom mi Ondřil nahajžil také okenečko, také malé okénko, také 20 na 20, alebo koľko, to je 30 na 30. A zamržované, on ten šandár kúkal, ja vám čo kúkáš? Len na kokot, že sa chcem myšťať. Ty buzerant. Ne? Potom som sa išiel napiť vody, ja som vypil do piče 2 litre vody do piče. Tie točky. Keď nebolo vínko, tak aspoň... Čo by? Jaký som bol smanný, a on si nede... To sú vjebanci. Došol by sem, aby som ho tu zabil. Ale... Došol by som ho pichol, ze sekerou roztekal kokota. Chlapci, to ja vám poviem pravdu. To je... Oni ťa nehajú normálne skapať. To je demokracia, ja kričím normálne, cez tým mreže som vyukoval. To je demokracia, vy hajzli. A ja som hladný. Za to 100 korún. No, a potom, a keď došli tam z Nitry, tí taký cívile, jeden taký starý kokot, vyjebanec, ale mohol mať aj 60 rokov, druhý mal ale 20, a ešte sem robil piču. Hajzli hnusný, vyjebaný. A víš, čo to dostal? Čo? Že pojete na súd. Že korupcia, pojete na súd, že podplácaný. Ja hovorím, očúvajte, ešte ti šanom, a hentí kokoty, čo tam modza, že miliardy prebu a preúkajú, majú víry chaty a my sme tu chudáci. No, presne tak. A ne, že nemali, že keby ste im dali 500, možno by sa na doma zmilovali. Že 500, keby ste im dali 500 korún. Ešte neboli eura. Ty kokot, vidíš, osudzil ma. Normálne, samo súdca ma osudzil pezinku, ja som až do pezinka na súd. Že došlo mi befel, že mi dajú akože obhajcu. No, akože toto obhajcu, do piče, že to tam môže byť, som tak rozmýšľal, ako kurva pesenku vyjebanem, voľakej bol pesenek jak Zezina, ale pesenek, jak sa hovorí, mesto, kurva, že to tam môže, som sa vypytoval tých chatiskov, kúko tam vyjebaný všelaký, naraz bol som taký zelený papírek, na poštu, dojdem tam, takáto obálka, kurva, iha. No do piče, zás nič dobré. Samo súdca ma odsúdzil 2 roky na 2 roky.